Takže všetky zase pozdravujem. Máme koniec 28. dňa, čiže máme za sebou 4 týždne závodu. Tento týždeň bol, čo sa týka počasia, celkom príjemný. Neboli žiadne veľké horúčavy. Akorát bolo vlhkejšie možno, že ako predchádzajúce. Takže týmto bolo zaujímavé. Čo sa týka dneskajšieho dňa, tak sa mi zdalo, že bol, myslím si, že celkom úspešný. Väčšina, vlastne každý bežal, dokonca aj Baladev, aj Andoahari. Akurát Arpan stále má tie problémy s tou achilovkou, takže ten kráčal a ostatní všetci sa snažili bežať, koľko teda mohli. No, Grahák, nič išiel, myslím, že ako posledné dni, stále rovnakým tempom, takže stále na tom dobre. Sarvagata tiež išiel rovnako. Čo sa týka mňa, tak som mal, myslím, že celkom dobrý deň. Spravil som 125 kôl, znamená ráno som mal celkom dobre, už večer to potom bolo slabšie, už to nešlo až tak jednoducho, ale tak nakoniec môžem byť spokojný. Puškár, myslím si, že tiež bez problémov ako posledné dni, žiadna nejaká zmena. Atmavír, no včera ako som spomínal, tak niekedy večer, tesne pred tým ako išiel domov, tak padol a narazil si trošku bedro. Takže dneska ho to bolelo celý deň, takže išiel trošku pomalšie. Spravil, myslím, že 115 kôl aj tak, čo je výborné. Ale bravo, že to cíti, no, takže pár dní bude mať taký trošku bolestivý, ale ináč išiel v pohode. Stuti šil, tiež v pohode ako posledné dni. Vasu takisto, žiadna zmena, akurát Arpan, teda som bravo, že má s tou achilovkou problémy, takže to on bol jediný dneska, čo celý deň chodil. Proste to zranenie ho nepustí, aby mohol ísť rýchlejšie. Pradip tiež išiel výborne celý deň s tým svojím tempom. On ide niekedy proste rýchlejšie, hlavne keď beží s niekým, tak dokáže ísť veľmi rýchlo. Potom zase to trochu pomalšie. Baladev evidentne mu včera tá návšteva toho doktora pomohla, pretože dneska celý deň behal. Takže neviem presne, koľko spravil kôl, ale išiel veľmi dobre, takže určite to stalo za to, aj keď včera možno, že stratil pár kôl, ale nakoniec aj večer behal a ináč by asi nebehal. Takže sa mu to určite vrátilo. Pardon. Ale dneska behal v podstate celý deň, takže určite to, čo stratil tým, že musel ísť preč autom, tak určite nahlal na tom, že mohol konečne behať. Andlahari celý deň behal, išlo veľmi dobre. Akurát k večeru, ešte dokonca večer začal robiť také tie svoje typické rýchle kola, že išiel veľmi rýchlo, ale potom už na konci už mu tiež došli síly, takže zvyšok kráčal. Čo bolo nezaujímavé akurát dneska, tak Grahak prekročil hranicu 2000 mil, takže vlastne mu ostáva 1100 mil do konca. Takže má, myslím, že veľmi dobré medzičasy, určite na osobách svoj a možno, že aj by si dostal ešte vyššie v svetových tabulkách. Rovnako aj Sarvagata idú veľmi dobre. Sarvagata sa pomaličky, milu po mili každý deň približuje k Grahakovi, takže to bude ešte veľmi zaujímavé. Myslím, že zajtra by mal prekročiť tých 2000 mil. No, to je zatiaľ asi všetko do závodu. Zajtra myslím, že nás čaká podobné, možno, že bude väčšia pravdepodobnosť toho, že sprchne, takže týmto bude akoby zaujímavejšie a bude to určite tým ťažšie. Ale tak nemajú byť nejaké veľké, iba nejaká väčšia pravdepodobnosť, že by mohol sprchnúť. Takže dúfam, že to nebude, aké by sprchlo, že to nebude niečo silné alebo veľké. Dobre, modlitba alebo báseň na dneska. Je z 1. júla 2007. Give not what you have, give what you are. Soon, very soon, your heart will become a twinkling star. Nedávaj to, čo máš, dávaj to, čo si. Skoro, veľmi skoro sa tvoje srdce stane blikajúcou hviezdou. Takže to je na dnes všetko a uvidíme sa opäť zajtra.